A keď sa to neminulo, tak to bolo... Tak viem, ja som väčšinou prišiel k tebe, uvar mi niečo, zrobi niečo super, lebo to bola výhoda prísku Davidovi do reštaurácie, že počúvaj, David sa spýtal, ty si sa spýtal, na čo máš chuť. Som ti povedal a ty si mi to zrobil tam na mieste, videl som, čo robíš, čo dáš do panvice, ako to robíš. Tú vôňu som cítil toho jedla. Podarilo sa ti niečo posrať a totálne dožubať jedlo alebo niečo, že takto sa, neviem, s prepáčením alebo s požehnaním to prežil? Alebo že by sa ti nepodarilo taký denné menu pruser? Väčšinou to boli také organizačné chyby, čo si ja tak spomínam, ako dobre som tam aj ja čo spalím a môžem to vyhodiť. To karty, najmä keď robíš niečo so sírom, s mliekom, alebo keď tam je nejaká múka, hej, si to chytí dno a začne to smrdieť, môžeš to hodiť aj s hrncom, hej. Ale v podstate väčšinou to boli také tie chyby, by som povedal, vďaka mojej benevolentnosti. Není asi moment, kedy by som dačo fakt, že dajak extrémne spálil, alebo ja neviem, zle pokraja, alebo dačo podobné. Ja mám kamoša Igora, on vytvára on má spoločnosť Monk, rodinnú firmu, oni robia tieto gely energetické, EcoBioRAW, všetko, vieš, super z týchto. A on má veľmi rád spája chute. Čiže skadiaľ ty napríklad, kde čerpáš inšpiráciu na recepty? Čiže viem, že si teraz vám rozprával, že si prešiel tú azijskú kuchyňu, slovenskú kuchyňu máš, lebo si Slovák, hej? Máš studenú kuchyňu, lebo máš to vo výučnom liste. Kde čerpáš inšpiráciu?